v prvom rade pre našu krajinu. My si vysoko vážime to, čo nám naši predkovia zanechali a to, čo nám príroda zverila, aby sme sa o to starali. To sú základy pre našu činnosť. Ako im má pomôcť to, čo sme práve dneska podpísali? Samozrejme, globálny etický kódex obsahuje myšlienky, ktoré platia všeobecne. To znamená, platia aj pre nás. A ak máme rozvíjať to, čo doma máme, no tak tento kódex musí našim členom pomôcť otvoriť oči a starať sa o to, aby naozaj ten cestovný ruch mal trvalý rozvoj. To platí rovnako o krásach vašich jadranských, to platí rovnako o krásach našich tatranských. Takže tá myšlienka je spoločná. Ponúknuť našim klientom, nech sú odkiaľkoľvek, aby sa zoznámili s našou krajinou, ktorú si my vážime a dúfame, že sa im bude páčiť a budú sa k nám vracať.